Ahojte gajáci, vítajte v mojom podcaste s maturantami. Dnes by som tu chcela privítať žiakov 4. A tým je Deniska Cajzelová. Ahojte. A Deniska miluje lyžovanie, vo voľnom čase maluje a venuje sa aj iným kreatívnym aktivitám. Je to tak? Hej, je to tak. Dobre, a druhým adeptom to po mojej pravici je Kuftová. Prečo máš taký výraz, taký, ako keby sa neboli politickej debate? Nemám, neviem. Také normálne. Okrem politiky teda venuje hlavne bicyklovaniu a teda robí to aj súťažne. Je to tak? Dobre. Takže, môžeme sa presunúť na otázky. Takže dneska, z akých predmetov maturuješ a ako vyzerá tvoja príprava? Maturujem asi tak ako väčšina školy zo slovenčiny a z angličtiny a ako výberové predmety mám biológiu a chémiu. A príprava je náročná, ale myslím si, že sa dá zvládnuť. Ak na tým niekto premýšľa, tak veľmi vrelo odporúčam. Ja som úplne milujem. Akože nie je to prípravu, ale ten predmet ako taký. A príprava moja závisí na vypracovanie tých maturitných otázok, prípadne ja mám celkom rada skúšanie tých otázok pred zrkadlom. Akože je to také celkom neobvyklé, ale hej, nie že sa postavím pred zrkadlom, že toto otázka a ideš. Povedať aj o tvojich vzorcoch, ktoré máš napísané na zrkadle? Áno, mám vzorce, ale to skôr na primačky, nie na maturitu. Aha, dobre, tak to už sa dostaneme. A ty, Kubo, akých predmetov maturuješ? Nie, tak tie klasické povinné, ako je slovenčina, angličtina plus ešte matematika a občianska. Chcel som aj fyziku, ale tá občianska ma aj... Žiaci by určite si vrelo odporúčili, ale... A práve, že nie, občianska ma bavila viacej. Fyzika bola taká, že možno by si mi to viacej zišlo, ale to sa nejako to učím, možno tak pomimo. No tak občianska sú také, myslím si, že základy také, čo by mali všetci vedieť. A ako vyzerá tvoja príprava? Ak tam teda nejaké je? To akože je, musí byť samozrejme. Na matematiku tak klasicky si rátam príklady, nejaké z tých povrchových celkov. Angličtina to nič, to je asi improvizácia a slovenčina sa učím vozíte kartičky, tých 60 od maturitných tém, gramatika, literatúra a občianska, tak si prechádzam, pozrieť si nejakú učebnicu a prechádzam si všetky tie povrchové celky, tak. No. Takže tak postupne, hej? Ja, hej, a popri tom samozrejme na prijímacie skúšky na vysokú školu, čiže sa snažím balancovať. Už sa k tomu dostávame, takže teda Deniska, na akú školu sa nahlásiš, alebo na aké školy? Ja by som chcela ísť na medicínu, čiže teda z biológiou, chémiou, také celkom logické. A zatiaľ mám prihlášku podanú do Plzne, do Ostravy, na všeobecné lekárstvo, ale takým môjim najväčším snom by bolo dostať to do Prahy. Je to sen. Pracujem na tom, ale uvidíme, kde to bude. A ako vyzerá teda tvoja príprava na tejto primačky? Podľa mňa je tak všeobecne známe, že príprava na medicínu je ťažká. A takých tých, čo by chceli byť medici, v nášom 4. ročníku je celkom dosť, okolo 20. Ono to stále mení, ale tak myslím, plus minus. A každý jeden vám povie, že je to náročné a že to chce veľa času, chce to obetovať veľa aktivít. Ja som napríklad na lyžiach bola naposledy na lyžiarskom s prvákmi a veľmi mi to chýbalo potom zvyšok celej zimy. Ale akože myslím si, že to stojí za to. Akože aktuálne už sa cítim celkom dobre. Čo sa toho týka, ja píšem primačky z fyziky, ktorú neznášam, ale predmet neznášam. Ale dá sa aj to, plus minus. Ako si sa pripravovala? Kedy sa začala pripravovať? V septembri tak intenzívne a predtým v 3. ročníku teda sme mali semináre, takže na semináre som sa učila a od nejakého marca v 3. som si prešla jedenkrát modelovky a to bolo všetko v 3. Takže v 3. sa neučte, akože neodporúčam, radšej si užite a učte sa na semináre, na primačke, tak stačí. A ty, Kubo, teda na akú školu sa hlásil? Tak ja sa hlásim v Česku, v Prahe, konkrétne na 4, ale taký hlavný ako keby cieľ je na dopravnej fakulte, tam som bral 3 a jedna z toho je v podstate letecká, kde som už postupil v podstate zdravotnú prehliadku, ktorú som prešiel a teraz sa to môže iba dostať, píšem prijímačky z matematiky a angličtiny a potom je
technológia údržby lietadiel a ešte informačná technológia plus ešte strojnícka. Na 2 z toho nepíšem prijímačky, to je podľa vysvedčenia a na ďalšiu je z matematiky. Takže, A čo je taká tá vysnívaná, tá top, na ktorú by si chceli? neviem, ako všetky sú super, ale tak tie informačné technológie v doprave, to je taká viac záloha a zbytok je taký, že by som sa potom rozhodoval, že na ktorú. Okay. Dobre, tak ešte dneska môžeš povedať, že čo by si odkázala budúcim maturantom, ako sa máme pripraviť na tento rok a prípadne odkázať im nejaké rady, tipy a triky? Okay, ak by som ťa teraz mala napodobniť, no ona napodobňovala mňa cez prestávku, že oj bože, to bude strašné, neviem čo. Ale vôbec nie, akože štvrták je úplne iný, ako sú tie doterajšie 3 roky, čo sme mali, akože ak nerátam koronu samozrejme. Ale akože bude sa treba učiť veľa, ak sa teda, čo sa týka prípravy na medicínu, tak je to náročné, ale myslím si, že to stojí za to. Ale určite vám nestojí nič za to, aby ste si pokazili nejaké vzťahy, či už v triede, alebo doma, alebo s hocikým. Treba obmedziť nejaké aktivity, hlavne tie voľnočasové, ale určite nie ich úplne, že zanedbať a úplne sa na to vykašľať všetko a len sedieť, lebo to sa nedá. Takže všetko s mierou. Treba mať v prvom rade život až potom školu. Áno. Alebo za niečo, čo nás drží pri živote, čo nám robí radosť. Takže áno, to je určite pravda. A Kubo, ty máš nejaký odkaz? To je akože 4. ročník je najlepší zo všetkých podľa mňa. To obdobie od takého septembra, kedy sú všetky stúžkové do Vianoc, to akože... Áno, to Tam- treba ja potvrdiť, že stúžková je Nie, tam- krásna vec. No. Tam sa nehovoríte, že sa budete učiť, lebo nebudete sa učiť. To je akože víkend za víkendom úplná parada. A potom to príde. Ale to učenie, keď máte dobrých kamarátov, dobrý kolektív, s ktorým sa dokážete učiť, tak je to super. Samozrejme, netreba to prepínať. Tak ako hovoril Deniska, tak nejaké tie voľnočasové aktivity, ja som to tiež úplne nezahodil. I keď ja sa učím asi tak 20% toho, čo oni. Ale aj tak to netreba zádzovať, lebo je to súčasť vás a na školu sa dá dostať aj budúci rok. Hlavné, aby ste boli šťastní a užívali si svoj život. A užite si tie prvé 3 roky minimálne. No. Akože za mňa, neviem, či je za vás dvoch, ale je stredná proste že top obdobie. Čo bolo? Ak teda nerátam koronu. Tie prvé 2 ročníky boli také divné, ale ten... Ale tak my sme boli cez koronu, že to je zase trošku iné. Ale ako treťka, štvrták, presne do tých Vianoc. 4. ročník do Vianoc. Môžem povedať podľa mňa, že Stužková bola jedna z najlepších dní nášho života, minimálne za mňa. Určite. Nezamotnúť. Hej, potom ešte keď sme boli sa pozrieť na Stužkových ostatných tried, naozaj akože aj Oktava, aj Bčka mali premakané Stužkové. Takže ja som si aj tie celkom užil. Akože. No, ako sme sa prídili, tak 2-3. No, dobre. Takže ďakujem vám obom za tento rozhovor. Držím vám určite v budúcnosti palce, určite to zvládnete. A my sa vidíme pri ďalšom podcaste s maturantami. Ahojte. Ahojte. Čaute.